Klon hlasu sa dá spraviť už z 5 minút. Je to brnkačka. Dokáže to ktokoľvek, aj malé decko. Čiže, čo budeme vidieť pred týmito voľbami, sú audionahrávky, deepfake audionahrávky. Video ešte nebudeme také kvalitne vidieť, aby to nebolo na pohľad jasné, že to je deepfake. Kým naživo klonovať, to znamená, že ty budeš hovoriť a budeš zniť ako ja. To sa momentálne ešte veľmi ťažko dá, ale raz sa to bude dať. No a čo potom? Potom je dôležité, aby každá firma a každá rodina mala heslo a keď bude podozrenie, tak sa spýtala toho dotyčného na heslo a keď ho nepovie, je to podvodník. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Ja nie som Viktor Vince, ale jeho virtuálny avatar, ktorého vytvoril informatik Martin Spano. Martin Spano? Neviem, kto to je. Neviem, čo robí Martin Spano. Nepoznám Martina Spana. Martin Spano? Kto to je? Neznám Martina Spana. Našim dnešným hostom je informatik a odborník na AI Martin Spano. Ahoj, vitaj. Ahoj, Šimon. Martin, ty si sa tu vždy dušoval, že sa nepôjdeš vyjadrovať k politike, ale videl som ťa na videu s Pellegrinim. Tak je to deepfake? Tak ja robím pre firmy prednášky a školenia o umelej inteligencii, kde im ukazujem to najlepšie, čo môžu používať. A zároveň, to je moja druhá časť toho, čo robím, robím osvetu. A tú osvetu som donedávna robil len na svojich sociálnych sieťach. Ale sociálne siete nesleduje každý. Staršia populácia nesleduje vo veľkom množstve a chcel som rozšíriť túto moju osvetu aj na širšiu verejnosť. No a najlepšie sa to rozšíruje samozrejme s politikmi. Preto som sa ozval pani prezidentke a pánovi predsedovi parlamentu s tým, že chcem s nimi spraviť videá, tak aby proste oni majú veľké views medzi touto staršou populáciou, aby to bolo vidieť a tie veci, ktoré budeme tam hovoriť o tom. A s pánom predsedom parlamentu sa mi už podarilo stretnúť, s pani prezidentkou zatiaľ nie, možno, že sa ešte podarí. Momentálne kvôli prebiehajúcej kampanii som pozastavil spoluprácu s politikmi a následne potom po prezidentských voľbách chcem tým pokračovať, pretože takisto ako táto relácia má veľké množstvo zliadnutí, pretože sú tu hlavne politici. Jednoducho tých politikov sledujeme radi a keď oni podporia tú moju aktivitu, tak vlastne nikto viac nemôže akože podporiť moju aktivitu. Jasne, ale z toho dôvodu, že či si sa nechcel vyjadrovať k politike, možno teraz už vidíš v tom nejaké benefity. Bol si ty ten, kto Pellegrini mu vlastne ako keď vnúkol tú myšlienku, že AI je dôležité, môže to spôsobovať nejaké problémy, môžu sa objavovať deepfake videa, lebo on o tom hovoril aj vlastne v tom videu, keď kandidoval vlastne na prezidenta, keď mal tú pompeznú tlačovku, tak bol si ty, kto mu dal toho chrobaka do hlavy? Tak bolo to tak, že ja som vlastne zverejnil pred týmito parlamentnými voľbami video, ktoré pravdepodobne aj veľa vašich divákov videlo, kde boli Robert Fico, Peter Pellegrini a Michal Šimečka. To bol deepfake, taký pomerne už sofistikovaný. A následne, ako som sa teda od neho dozvedel, tak on si ho zliadol a chcel túto moju aktivitu podporiť. Ja som už medzičasom skontaktoval pani prezidentku, ako ja som chcel tak po poradí, že najprv toho najvyššieho ústavného činiteľa. A on medzi tým sa vlastne ponúkol na spoluprácu, tak som ju využil, lebo vtedy bol ešte kandidát. A ešte sme stihli tú osvetu spraviť, keď bol kandidát, za čo som rád. Čiže vlastne tá iniciatíva bola z jeho strany. Uh-huh. On hovoril teda o tom, že deepfake videá môžu zasiahnuť do prezidentskej kampane. Boli aj videá deepfake už teraz aktuálne na Pellegriniho, kde hovoril o nejakých investičných príležitostiach a podobných veciach. Takže už to začína, už tieto voľby budú také, že budú deepfakeové lebo napríklad v parlamentných voľbách, neviem, či bol nejaký taký úplne významný deepfake. Robiť video, ešte povedzme na tom leveli, ako to robím ja, možno si to aj ukážeme v rozhovore, tak je ešte pomerne sofistikované a dokážeme to robiť, je to vlastne doménou náš odborníkov. Čo už ale bolo, boli buď tie menej kvalitné videá, ktoré aj ty spomínaš, a zaujímavé je, že my sme si mysleli, že to bude zneužívané na politiku a úplne prvá vec, ktorá je, na čo to je zneužívané, je, že nejakí zahraniční aktéri, sa mi zdá, že z Južnej Ameriky alebo odkiaľ, zneužívajú slovenských politikov na propagovanie nejakých povederných vecí. Hej.
Čiže biznis. Biznis, áno, biznis. Ale skrz politikov. Toto prekvapilo aj mňa, ale veď je to jasné, však o čo, peniaze najviac, je, že ako, no, tak to ma trocha prekvapilo. No ale teraz úplne relevantná vec je, že klon hlasu sa dá spraviť už z 5 minút, je to brnkačka, dokáže to ktokoľvek, aj malé decko. Čiže čo budeme vidieť pred týmito voľbami sú audio nahrávky, deepfake audio nahrávky. Video ešte nebudeme také kvalitne vidieť, aby to nebolo na pohľad jasné, že to je deepfake. Ty hovoríš, že na nejakej úrovni to vieš spraviť ty ako odborník a na nejakej úrovni dajme tomu like. A mňa zaujíma, že teda, aký je rozdiel v úvodzovkách odborník, keď sa bavíme o umelej inteligencii, nejaký ChatGPT, kde každý môže napísať jasné. To isté. Ako vieš ty spraviť lepší deepfake ako ja? No, ten človek, ako teda ty, ktorý sa nezaoberá umelou inteligenciou až tak ako ja, využíva nejaký nástroj. Ja si ten nástroj sám tvorím. Ako si ho tvoríš? Mám jednoducho vytvorený vlastný nástroj. Ja to poviem aj tak, v podstate je to stále veľmi sofistikované, než aby to niekto použil, ktorý je na základe viacerých GitHub repozitárov. Čiže niečo si si sám naprogramoval. Áno, po slovensky povedal naprogramoval. Nevychádzam úplne, že originálne, že len ja. Ale existujú veľmi pokročilé GitHub repozitáre, ktoré keď dáš dokopy a poznáš, ako sa to tvorí, natrenuješ si neurónku a tak ďalej, tak vieš... Čiže ja keď neviem programovať, akože neviem reálne, tak neviem vytvoriť vierohodnú Michaelu Šifrin rozprávať po slovensky. To je niečo iné. Musíme teraz rozlišovať, možno, že aj to si ukážeme vo videu. Michaela Šifrin, ako som ju spravil, rozprávala po slovensky o Peti Vlhovej. To je preklad videa. To už som aj avizoval, ako sa to robí. To sa robí pomocou nástroja Hagen. Dáš tam originál a ono ti to robí preklad. Ale to je naozaj preklad, to znamená, to ona povedala. Akurát v inom jazyku. To, čo robím ja, na to voľne dostupný nástroj, chvála Bohu, nie je. To by bola apokalypsa. A to je to, že dávam do úst tým politikom slova, ktoré nikdy nepovedali. Kvôli osvete, aby ľudia... V podstate mojim cieľom je to, že keď raz v budúcnosti divákovi zavolá kolega z práce alebo niekto z rodiny a povie, že chce od neho peniaze a bude mu to podozrivé, tak pevne verím, čo najväčší počet ľudí si spomení na tie moje videá a povie si, že nemohla by to byť tá umelá inteligencia a overí si, že či to je naozaj tak. Dobre, a ako teda zistíš, lebo neustále každý deň sa táto technológia zlepšuje, možno za rok, za dva, to už bude na nerozpoznanie od reality. Ako teda my budeme vedieť, že toto je deepfake a toto nie je môj obľúbený politik? Aj keď niekto zase hovorí, že mať obľúbeného politika je ako mať obľúbenú chorobu. Harpa Čolte, zdravím. No, v súčasnosti ešte je to zrejme. Keď sa pozrieš aj na tie moje videá, ktoré sú pomerne dobré, hej, tak aj stále tam vidíš ten medzi zvukom a synchronizáciou pier, nie je to ešte také ideálne. Zároveň tak zvláštne to intonujú tí politici, pretože to je zobrané z ich prejavov. Ešte ja teraz s tebou rozprávam ako rozhovor a ono to tak znie, ako by som to rozprával ako na prejave. Lebo je to zjavné, že hlas je klonovaný z nejakého prejavu. Hej. No, ale teda dobre, dva roky dopredu už každý to bude vedieť na úrovni mojej a možno, že aj lepšej proste bude voľne dostupný nástroj. Bohužiaľ. No, čo zostáva v takom, tak srdiacky rozum, ale na ten sa na Slovensku nemôžeme spoliehať, takže poďme ďalej. Preskačme toto, to bola taká teoretická rada. Myslím, že v iných štátoch to nie je o moc lepšie, Amerika, Česko, to je všetko dokopy. No a bude oveľa dôležitejšie si uvedomiť, že potrebujeme sa opierať o autentické relevantné zdroje, o dôveryhodné zdroje. To znamená, čo je to dôveryhodný zdroj? Podľa mňa je dôveryhodným zdrojom celoplošná televízia, ktorá je kontrolovaná radou pre rozhlasové a televízne vysielanie, zároveň potom renovované médiá s dlhoročnou tradíciou, a čo je zlý zdroj? Zlým zdrojom sú sociálne siete, všetky, a zlým zdrojom je video od kamoša alebo kamošky, ktoré ti príde na mobil. Teraz nevieme ten telefónny hovor, či to je teda to relevantné alebo nerelevantné. Rozumiem. Či to sa radí do toho videí od kamoša. Teraz ešte môžeme pomerať ten telefónny hovor. Ten je ešte momentálne zložitý, pretože tam ide o živé. Toto všetko, čo sa robí, je post-processing. Hej? To znamená, že sa to vyrobí, ale keď naživo,
klonovať, to znamená, že ty budeš hovoriť a budeš zniť ako ja. To sa momentálne ešte veľmi ťažko dá, ale raz sa to bude dať. No a čo potom? Potom je dôležité, aby každá firma a každá rodina mala heslo a keď bude podozrenie, tak sa spýtala toho dotyčného na heslo a keď ho nepovie, je to podvodník. OK, zaujímavé. Čiže budú nejaké nové hesla. Čo je treba na vytvorenie takéhoto videa? Aký typ prejavu je najlepší alebo tak? Pozerať sa priamo do kamery je úplne najideálnejšie. Možno do tejto skús. Dobre, čiže človek sa musí pozerať priamo do kamery, pretože tie vlastne trénovacie dáta sú v druhej väčšine, že sa pozeráš priamo do kamery. Tak. Ďalšia vec je samozrejme čo najzreteľnejší aj pôvodný zvuk. Ideálne, keď sa jedná o verejnú osobu, ktorej je veľa záznamov, aby si našiel ten vhodný záznam. A potom, keď ideme do konkrétnosti, tak stačí aj okolo 5 minút videa a zvuku tiež asi okolo 2 až 5, ale 5 minút. Zjednoďme to, aby to bolo jednoduchšie. 5 minút videa, 5 minút zvuku. A môžeme aj tak veľmi zjednodušene, ako to robí tá AI. Tak ona si naštuduje toho človeka, ako otvára pery, pri akých zvukoch. A následne potom, keď ja zadám hociaký zvuk, čiže text to speech, vytvorím si proste zvuk, tam sa nejedná o text, ale naozaj o zvuk, tak ten zvuk potom opačným smerom otvára podľa toho ústa. Čiže ako keby sme si to rozdelili na milisekundy to video a každú tú milisekundu namečovali s tým, čo mám v databáze, že aký zvuk a ako vtedy má pery. OK. Keď sa bavíme ešte ale v kontexte vlastne týchto politických kampaní, vieme to vôbec nejako regulovať? Budú napríklad sociálne siete dávať dole takéto videá, alebo budeme sa opäť spoliehať na ten sedliacky rozum slovenský? Sedliacky rozum nechajme na budúce relácii, možno sa to dovtedy zlepší, hej, aj vo svete, aj u nás, takže nespoliehajme sa naň. Sociálne siete momentálne už vyvíjajú aktivitu v tom, že za nejaký čas budeš musieť ako tvorca označovať, že sa jedná o deepfake. Ak zistia, že to nie je, budeš penalizovaný, čiže veľkí tvorcovia vôbec si to nebudú môcť dovoliť robiť, pretože keď na tom žijú, tak budú následne zrušení. Ale samozrejme, deepfake väčšinou je, že z nových kont, z neznámych, nejaký bot alebo troll, tak to budú musieť, ako je teraz povedzme, neviem, či to funguje, ale že bol taký koncept, že upload filter, aby si Varez neuploadoval na tie Varezové stránky alebo na tie spoločné disky. Potom sa to myslím, že neriešilo, vieš, že ako bola stránka Ulož to, už teraz to prestala tuším, že poskytovať, tak myslím, že európska legislatíva jeden čas bolo tak sa rozmýšľalo nad tým, že by sa kontrolovalo, čo sa to uploaduje, či sa nejedná náhodou niečo, čo je copyrightované. Potom sa to zrušilo. Čiže niečo podobné sa bude musieť spraviť aj na tých sociálnych sieťach, že video sa bude kontrolovať, či to nie je deepfake. Ale je to vždy len o tom, kto z koho. Lebo to bude zjavne kontrolovať tiež umelá inteligencia. No a teraz, keď bude tá umelá inteligencia tvoriaca deepfake lepšia ako tá kontrolujúca, máme smolu. OK, Európska únia tiež teda hovorí, že chce regulovať umelú inteligenciu. Minulo sme sa bavili o tej iniciatíve Maska a týchto ľudí, ktorí teda skôr to brali z nejakých vlastných finančných záujmov. Je teda podľa teba reálne, že niečo tak komplexné a už dneska, čo je v celom svete, ako umelá inteligencia, sa bude vedieť nejako efektívne kontrolovať? Tam sú také dva body. Prvý bod je, že my v Európe sa aspoň o niečo snažíme. Akože môže mať človek rôzny názor na GDPR, ale je to pomerne dobrý krok v ochrane osobných dát. No a teraz EU AI Act je ako keby GDPR-čkom pre AI. A už teraz som počul, že už je to v pokročilej fáze a pomaličky to bude sa vyžadovať od tých štátov jednotlivých, aby to akože presadzovali. No a v tom predpokladám, že bude aj určitá regulácia týchto deepfakeov. Takže je dobré, že v Európe aspoň dačo robíme, lebo inde vo svete sú úplne pozadšie. Ale teraz taký ten druhá dôležitá vec. My tu na západe sa snažíme niečo s tou umelou inteligenciou spraviť, aby nám to tu nepadalo na hlavu. Ale čo Čína? No, to som sa chcel spýtať. Čína chce byť predsa líder umelej inteligencie? Veľmi, veľmi dobrý bod. Jediný cieľ Číny je stať sa lídrom umelej inteligencie vo svete. Ona bude kašľať na reguláciu a robiť všetko preto, aby zbierala čo najviac dát,
Pretože tak, ako sme z minulosti žili v dobe ropnej alebo proste nerastných surovín, kde bola ropa... Zlato. Čiže presne tak. Momentálne sú zlatom dáta. My si teda musíme dať pozor, aby sme túto oblasť nepreregulovali, lebo v takom prípade by sa mohlo stať, že nás Čína predbehne. To sa môže tak či tak stať. A spôsobíme, že naše podniky nebudú konkurencieschopné v tej jej oblasti, čo nie je želaný efekt. Čiže veľmi dôležité, pretože vhodná regulácia musí byť samozrejme. Keď si to tak zoberieme, že Čína, Európa, USA, tak ako je na tom kto teraz s umelou inteligenciou? Aký je vlastne trend? Predpokladám, že asi líder bude USA. Zatiaľ je lídrom USA v základnom výskume a aj v dátach. Čo skoro, na druhom mieste je samozrejme Čína, sú pomerne už blízko. V dátach bude už lepšia Čína, v základnom výskume ešte bude mať navrch USA a potom je dlhá priepasť a niekde Európa. Čiže v podstate Európa veľmi, veľmi zaostáva a nevyzerá to ani, že by sa to niečo nejak zlepšovalo. No a čo, tak teda ovládnu nás buď USA alebo Čína časom, že nás proste skúpia, lebo my proste ekonomicky na to nebudeme mať, keď si teda ten futurolog? No, to je otázka, na ktorú neviem zatiaľ odpovedať. Môžem mať iba nejaké také pozitívne presvedčenie, hej, že tým, že sme v podstate súčasťou toho západného sveta, tak keď spojíme v síly, povedzme, s tou Amerikou v tej oblasti AI, tak by sme mohli dosiahnuť viac mozgov, viac rozumu. Ale ja mám ešte jedno také pozitívne presvedčenie, že však spojíme aj s tou Čínou síly. Akože nemá zmysel, treba konečne realpolitik. Proste návrat k realpolitik. Áno, dejú sa tam veci určité, ale keď necháme Čínu mimo nášho košiara, tak si bude robiť naozaj veci o samote. Hej. Tak napríklad, čo sa stalo že s Huaweiom, že ho vylúčili vlastne a teraz v podstate on má vlastný App Store. No to nie je podľa mňa aj ideálne, však predtým mal ten náš App Store, vieš, bolo to, tak a toto podobné, pevne verím, že sa nebude stávať v tej umelej inteligencii, veď globalizácia napriek všetkému zlému, čo prináša, tak keď sme závisí na susedovi, nemáme záujem proti nemu bojovať a robiť niečo zlé. Ako náhle sme dve rozdielne entity, je ľahšie byť v konflikte. OK. Ešte teda k tým voľbám a tak ďalej. Ak by si ty chcel ovplyvniť súčasnú prezidentskú kampaň, ako by si to urobil? No, nie som politológ, nie, vlastne ani tieto snahy nemám, ale teraz si ma akože zaskočí, lebo nad tým som sa nikdy nezamýšľal. Nad takýmto väčšinou sa zamýšľam nad tým, že lebo akože tým, že školím tie firmy, že ako sa váš zamestnanec sa nestúpil zamestnancov a nezamýšľal som nad tým, ako proste byť ten... O to sa povieme neskôr, ale... Áno, že proste ako by som mohol urobiť zle. A pravdu povediac, popri tom tej osvete, čo už robím, tak je to už dosť ťažké. Minimálne tí ľudia, čo ma sledujú, tak už tí už si dávajú pozor. Takže neviem, či by som bol úspešný, aj keby som chcel byť zlý už teraz, pri tej originálnej mojej aktivite. Vieš čo myslím, že už som sa, lebo ja od roku 2020, roku 2021 som spolu s telekomunikačnou spoločnosťou urobil deepfake Zlatice Puškárovej. V roku 2022 som urobil sériu s názvom Spívajúci hokejisti, kde akože boli deepfake hokejistov. Tento rok vlastne už som robil tieto deepfakey. No a už v podstate teraz som mal spolupráce s tými politikmi, že sa to už dostalo vlastne aj do televízií. Už je to ťažšie, čo je chvála Bohu, že v podstate ja neby som už nemohol byť ten zloduch, ani keby som chcel. Ja som videl prvýkrát svoje deepfake video, neviem, či si to aj ty videl. Bolo to vlastne paródia na Andreja Danka a vlastne ako zrazil ten semafor. Nevidel som to, videl, hej. Tam išlo o to, že on to mal dosť veľa zjadnutí teda na sociálnych sieťach. Tam išlo o to, že teda mal Andrej Danko hovoriť, že semafor bol v maďarčine. A že preto mu nerozumel. Že tam pozriem, nevidel áno, som to. Áno, že tam neboli slovenské národné farby. Ako boli tam asi ľudia aj z tých komentárov, ktorí si mysleli, že
že toto je realita. Áno. A väčšina ľudí samozrejme zistila, že je to deepfake, ale minimálne to bola akože celkom dobrá zábava, že ale niekedy sa dá aj tá realita trošku ohnúť a minimálne si myslím, že dosť veľa ľudí to pobavilo, že nemusí to mať vždy len ten negatívny efekt. Otázka sa spýtam, nebol to len zvukový deepfake? Nie, bol to aj obrazový. Nebolo to také dokonalé, akože bolo to na prvý pohľad. Čiže bolo to asi na úrovni toho, ako tak, keď z tohto rozhovoru to bolo spravené. Dobre. Takto, jak tu sedíme. Dobre. Tak presne tak to bolo urobené. Tak si to pozriem, lebo mňa čo napadajú, to aj len zvukový deepfake, ale je to celkom zaujímavé. 2,5 chlapa slovenská verzia. Videl si to? Nevadí, pozri si zasa ty. A diváci určite budú poznať. A tam sa tiež rozpráva o tomto politikovi a veľmi to vystrelilo. A potom Humenčan Harry, tiež si možno nezachytil, som si istý, že diváci zachytili, kde je vlastne Harry Potter, keby žil na Slovensku. To je vlastne predabované tými hlasmi, ale proste tie iné slova, smiešne, je to zaujímavé. Ja by som to nerobil, lebo akože nie, že nič zlom, len akože už keď niečo robím, tak na osvetu, nech to má nejakú osvetu, alebo by som to viac obrendoval ako osveta, než iba samotná zábava. Hej, že on to je celá sranda, ale možno, že troška viac, to možno, že na toho tvorcu, alebo na tých tvorcov sa obraciam, že využite to na to, že ľudia, aha, čo sa dá už robiť, dajte si pozor. Ako hej, a možno ti zoberú potom job. Že ako ja budem len rád, hej, lebo som akože sám zatiaľ na to, na tieto, a ja mám svojich roboty dosť, čiže vlastne že môžu aj iní robiť osvetu, hej, nebude môžu, to vadiť. Môžu, nebude mi to vadiť. Samozrejme, je to zložité, lebo napríklad také jedno video, a to sa robí dlhý čas, akože to takéto dokonalejšie, len, a ešte to aj stojí peniaze, lebo no, ono to neide na mojom kompe, na mojom počítači, ale ja si prenajímam cloud na to, lebo na cloude máš grafické karty také mocné, že stoja ako jedno auto. Je, to sú proste také nenormálne. A to by som nikdy v živote na svojom kompe nevedel tak spraviť, lebo to potrebuje naozaj sa dobre natrénovať. To len tak akože chceš, ako sa a kde sa to trénuje. Trénuje sa to na prenajatom cloude. No. Už sa dostávame možno trochu aj k nejakým teda pozitívam umelej inteligencie. Ty si v jednom rozhovore povedal, že politici nebudú mať čo žrať. Tak to si ako myslel? Tak to by pre ľudí mohlo byť pozitívne. myslím, že áno. A predpokladám, že skôr tu pozerajú tutorovci ľudia ako politici, takže môžeme. Ide o takú vec, že umelá inteligencia už veľa zamestnaní nám berie. A častokrát z toho nie sme šťastní. Ale je jedno zamestnanie, ktoré keby zobrala, tak by nikto neplakal. A to sú politici. A ľudia by asi so mnou súhlasili. No a ide vlastne o takúto vec. V súčasnosti tam máme 150 poslancov, ktorí nás majú zastupovať a hájiť naše záujmy. Je diskutabilné toto, čo robia, to nechám na politikov. Ale teraz ide o takú vec, že namiesto toho by sme mali každý jeden 5,5 milióna ľudí by malo 5,5 milióna takých tých AI politických asistentov, ktorí by nás mali naštudovaní, vedeli by náš politický názor. A každý deň by sa hlasovalo, ten akože náš AI politický agent by za nás akože hlasoval. To by bola demokracia na steroidoch a zároveň by tam odpadli osobné záujmy politikov. Lebo čo taký robot, nemá žiaden záujem. OK, čiže tam by išlo vlastne o to, že by hlasovali vlastne celý národ. Áno, nad za každým všetko. Jedným. Že v podstate by to bolo ako Švajčiarsko na steroidoch. Ale môžeme ísť aj ďalej, veď v podstate také, že súdy. Však to je len treba si poriadne naštudovať, čo sa kde akože píše v tých zákonoch a podľa toho rozhodnúť. Ja viem, že to je veľmi zjednodušuje. Takže tam by nemala byť ako keby ten subjektívny parameter. Samozrejme. Ktorý je u človeka, niekto mi je sympatický, nie je sympatický. Presne a podobne. Tak. No a zároveň iné parametre, o ktorých v inej relácii na Start TV rozprávate, nebudem sa, však vieš, čo myslím. No, tieže v podstate tam by sa to dalo, bolo by to rýchlejšie, že to by bolo, že okamžite, však pri veľkej výpočtovej sile máš rovno rozhodnutie. Ale dobre, nemôžeme to nechať len tak akože prejsť hneď. Bolo by to, že asistenčné rozhodnutie a nakoniec by rozhodol predsa len ten človek. Lenže on by tam mal vysvetlené, prečo AI rozhodla tak. A zrýchlo by sa všetko, čiže to je ďalšia taká oblasť, verejná správa, no. Boli by sme tu asi veľmi dlho, keby si nám povedal, že vlastne ktoré všetky povolania zaniknú, možno aj moje. Inak ako je to s moderátormi? To mňa osobne zaujíma. Či si mám hľadať ďalší job?
sú dva druhy moderátorov. Hlásatelia a moderátori. Hlásateľ je ten, čo rozpráva, čo má napísané. To už dokáže robiť umelá inteligencia. Ja som vlastne spolu s Markízou a s Viktorom Vincem spravil prvého slovenského virtuálneho moderátora. To už ide. A dokonca na mojich sieťach aj vysvetujem, ako. To, čo robíš, ty nejde. Pretože ty reaguješ na to, čo ja rozprávam. Tak to vie aj tá umelá inteligencia. Možno je určite múdrejšia ako ja. Vieš, má viac informácií, viac vtipných otázok vymyslí a neviem čo všetko. Áno, ale keď odstupňujeme to, že čo bude skôr, alebo čo by sa dalo už dnes, tak ty až neskôr. Že akože ešte máš čas. OK, ešte mám čas. Tak ako ja vnímam, alebo to, čo mám o tom naštudované, je, že skôr všetky tieto moderné výdobytky vlastne ako keby rušia tú prácu tých stredne kvalifikovaných ľudí. Mm-hmm. Že stále bude niekto, kto proste bude musieť okopávať bandúrky a stále niekto, kto bude musieť vytvárať nejaké veľké počítačové systémy a neviem čo všetko, neviem aké veci veľké programovať, tak je to tak, že ako keby ten stredný personál, ten stredne kvalifikovaný je najviac v ohrození? Veľmi dobre si teraz použil príklad takéže manuálnej práce. Pretože pred pár rokmi to vyzeralo tak, že prvá práca, ktorá bude zautomatizovaná, budú tie manuálne práce. A teraz to vyzerá úplne naopak, keďže umelá inteligencia veľmi dobre vie robiť digitálne práce, vrátane práce programátora napríklad, čo je moja pôvodná práca, ale roboti sa nevedia dobre hýbať v reálnom prostredí. Čiže okopávať bandúrky nevedia, ako zatiaľ až tak dobre. Čiže chlapci a dievčatá za kompami možno budú mať skôr problém, že nebudú mať čo žrať, než napríklad remeselníci. Je to taký paradox, ale je to tak. Čiže vlastne na tú odpoveď, na túto otázku je, že ani nie, že streda alebo tak, ale že manuálne práce neskôr a teraz skôr, ja to tak rodovo nazývam, chlapci a dievčatá za kompami. OK, lenže chlapci a dievčatá za kompami sú dneska už aj lekári, teda dneska už veľmi dlhú dobu proste lekár trávi za kompom drvivú väčšinu svojho času a oproti tomu teda zdravotné sestry, dobre, tiež niečo musia, nejakú dokumentáciu, ale viac času, dajme tomu, trávia s tými pacientami. Takže je toto ten rozdiel, že dajme tomu, keď dáš tej umelej inteligencii dáta, laboratórne výsledky, zobrazovacie vyšetrenia a tak ďalej, že ono rovno vypluje, dajme tomu, tým sestram, čo majú tomu pacientovi podať, že aj jedno ako keby zdravotníctvo, dobre, jeden typ zamestnaní, a že tento človek to má už nahnuté a tento človek ešte je relatívne safe? Ďakujem za túto otázku, lebo veľmi dobre sa mi pri nej bude vysvetľovať. Pochybujem o tom, že robíš administráciu rád, ale som si istý, že robíš rád svoje povolanie. To znamená, že keď niečom niekomu je, to je zisťovať, vyšetrovať a rozmýšľať. Áno. Ale pochybujem, že to, čo od teba vyžaduje štát, proste administráciu, že to robíš rád. Uh-huh. A to práve za chvíľku dokáže robiť umelá inteligencia dobre a ty budeš rád, že to nebudeš musieť robiť a budeš sa vďaka tomu môcť venovať viac pacientovi. A to nie len ty, aj sestra, hoci kto. Iný príklad, kde sa to vysvetľuje, keď prišli bankomaty, tak sa predpokladalo, že všetci bankoví úradníci nebudú mať čo žrať. Stal sa pravý opak. Boli odbremenení od vydávania peňazí a je ich momentálne viac, pretože stále človek chce prísť do banky a pri rôznych veciach chce komunikovať s človekom. Face value. Keď si chce vybrať peniaze, vybere si ich v bankomate, ale často stále potrebuje toho človeka na komunikáciu. Jasné, určite. Ani tie chatboty mám pocit, že nefungujú stále úplne optimálne, že málo kedy človek získa. No všetky firmy sa snažia ako keby do toho tlačiť. A otázka je, že prečo? Že prečo ja, ako zákazník, ktorý platí tej firme peniaze, prečo nemôžem mať prístup k normálnemu fyzickému človeku, s ktorým raz za 3 mesiace potrebujem niečo vyriešiť proste na 5 minút? Hej, že ja napríklad toto vyslovene neznášam. Pretože ľudská práca je drahá. No ja viem. Strojová práca je už lacná. No OK, ale keď s ňou nie som spokojný? Takto, ono to v súčasnosti je takzvaný fallback. To znamená, že najskôr ťa nechajú tomu robotovi a keď si už poriadne vynervovaný, tak ti dajú človeka, aby to vyriešil. Pevne verím, že do budúcnosti to vyrieši už rovno robot a iba občas proste budeš naozaj potrebovať toho človeka.
Čiže čo je to nejaká transition phase, kedy sa musí proste aj ten robot niečo naučiť a platím za to ja nielen teda peniazmi, ale aj svojimi nervami. My sme chceli nejako veľa a hneď, pretože dokedy prišiel ChatGPT, tak ľudia nejak sa nezaobili až tak umelou inteligenciou. Ja som napríklad v roku 2019 už rozprával o tom, že niečo ako ChatGPT príde, aj je to zachytené napríklad TA3. A keď som to tedy tak rozprával rôzne, tak ľudia ma považovali za takého, že o čo tomu chlapíkovi ide, hej? No teraz sa to samozrejme potvrdilo. A teraz už zrazu chceme hneď. Aj ty hovoríš, že no a už chceme aj rovno také riešenie. Že to ja by fungovať. Som chcel človeka, ja nepotrebujem... Aj ty by si chcel človeka. Ja by som chcel človeka. No dobre, a tak problém je v tom, že jednak pracujúcich ľudí je stále menej a jednak nechcú robiť tieto roboty, ktoré vedia robiť roboty. Akože keď to mám povedať. A vedia, OK. No, akože budú vedieť. Čiže bol taký vtip, som to niekde videl, že teraz akože s týmto príchodom ChatGPT sa rozprávajú dvaja ľudia na call centre, že ChatGPT nás pripraví o prácu a Duhri hovorí, chvála Bohu. Chápeš, že akože to sú práce, ktoré v podstate nechceš robiť. Dobre, a kto už si teraz má hľadať nejaký rekvalifikačný kurz? Teraz v momente sledovania tohto videa. Ja by som to takto radikálne neriešil. Proste trh práce to vyrieši za neho. Ale určite by som sa zaujímal o tú umelú inteligenciu a nechal jej robiť veci, ktoré dokáže robiť za mňa. Napríklad na mojom webe, ako nájdete, v podstate dáte moje meno, priezvisko, prvá stránka, tak tam mám top nástroje, ktoré používam ja sám dennodenne a ktoré si preklikajte a minimálne polovica vám bude užitočná. Samozrejme, predpokladám, že ste chlapci alebo dievčatá za kompami. Keď ste manuálne pracujúci ľudia, zatiaľ vám to nepomôže, ale aj tam mám veľmi pozitívne správy pre vás, pretože určite poznáte koncept teraz Facebook. Prišiel z Meta Ray-Ban Wayfarer okuliármi. A to sú také tie okuliare, ktoré na rozšírenú realitu, alebo všeobecne tá rozšírená realita. A človek sa môže pýtať, že na čo to je dobré. No, dobre to je na to, že tie okuliare majú v sebe zabudované kamery, pozerajú sa na svet, na ktorý sa pozeráš aj ty a majú koncept toho sveta. To znamená, že keď akože nejaký manuálny pracovník, teraz akože nejaký remeselník, povedzme, ide robiť akože vodu niekde, tak on vidí a v tej svojej databáze informácií si nájde, že aha, pozri, že hento sa mi nepáči, tak mu asistenčne povie, to je povie tie okuliare, alebo nejaký iné wearable, zatiaľ to vyzerá na okuliare, lebo potrebuješ mať kameru, nejaké iné prenosné zariadenie mu bude asistovať zvukovo a pomáhať pri jeho manuálnej činnosti. No a to asi nie je, že teraz si... Nie, nie, ale je to niečo, čo proste je čo už teda fungovať. Momentálne na to, akože keď ste sa stretli s tými Meta Ray-Ban Wayfarer okuliarmi, toto je to, čo budú mať. OK, dobre, ty hovoríš, že teda... Alebo ešte Google Gemini. On akože je taký vlastne teraz, to určite diváci tiež budú počuť, poznajú. Google Gemini je vlastne umelá inteligencia pokročilá, ktorá bola predstavená a tiež má koncept, vidí s tebou, pozerá sa s tebou a pomáha ti pri činnostiach. Toto je všetko zamerané na manuálne veci, takže už nie iba chlapci a dievčatá za kompami. Dobre, ale hovoríš o rôznych nástrojoch, ktoré nám vedia uľahčiť prácu, tak dajme tomu, že som bežný človek, túto kolega, ktorý robí v office. Jo. A čo teraz? Má komunikáciu s klientom, dajme tomu, robiť pomocou umelej inteligencie. Nie je to také, pardon, nie je to také fejkovanie tej práce, proste podvod, že dáš to napísať niekomu a čo keď to ten klient nebodaj zistí, že používaš nejakú umelú inteligenciu v komunikácii s ním? No tak keď v minulosti začali používať kalkulačky a niekto použil na výpočet kalkulačku na miesto svojho vlastného rozumu, to ja pochybujem, že by to niekomu vadilo, keď bol výstup, že to bolo správne číslo, ako myslím tej druhej strane. A takisto, ak ten klient dostane to, čo chce, ja nevidím žiaden dôvod, prečo by mu malo byť dôležité, či to pochádza od človeka, alebo od robota. Je iné, keď je to akože v takom neformálnom, že dcera má promócie a ja to dám napísať ChatGPT. Tak to nie. Akože to je... Prečo nie? No pretože... No a sme tu... Pretože v pracovnom svete ide o biznis, ide o prachy hlavne. Ale v tom osobnom svete tam ide aj o nejaké tie emócie. Že ja som si dal záležať na tom, že mi na mojej cere... V biznise ide o emócie. Dobre, ale pokračuj. Akože to hej, ale to už teraz sprietaš. No, takže to už nie. Tak to znamená, že naozaj, že v tom svete akože súkromnom, tak tam by som to videl ako niečo také, že no,
I keď ja sa tiež pýtam také rady, že čo kúpiť na aký darček a tak, a nepovažujem to za zle. Ale keby som tak akože mohol povedať, že čo vlastne v súčasnosti je už také, že dobré a čo povedzme tak odporučiť, tak jednoznačne prímhrajú jazykové modely, ChatGPT alebo Bard. Ja už používam viac Bard. Hej. A nepoužíva to na faktografiu, lebo to veľmi zle dáva akože fakty, ale je to dobré na majstrovstvo reči, to, čo si ty hovoril, že potrebujem napísať text, viem, čo tam chcem napísať, ale neviem ako. No nikto z nás nie je spisovateľ, málo kto. Takže majstrovstvo reči, brainstorming, to znamená, že mám nejakú tému a teraz potrebujem sa s ňou pohnúť, tak ono to pomôže aj s tým brainstormingom a zároveň ešte na syntézu informácií. My už teraz sa posúvame z doby informačnej do doby kurátorskej. Tých informácií je tak strašne veľa, že v podstate nás bombardujú z každej strany a potrebujeme niečo, čo nám urobí z nich syntézu. A tá umelá inteligencia to dokáže. Dáš mu, že sumarizuj tento dlhý článok, alebo aj nebodaj celú knihu, a ono ti urobí krátky sumár. To sú také tri hlavné použitia jazykových nástrojov, ktoré odporúčam. OK. V čom je lepší ten BART od ChatGPT? Tak. Je tam lepšie napojenie na aktuálnosť tým, že vlastne Google, BARD pochádza od Google a vlastne Google je najlepší vyhľadávač na svete, tak vie, a tie vyhľadávanie vlastne pracuje s aktuálnymi informáciami, tak vie dávať relevantnejšie aktuálne informácie než ten ChatGPT. To je len jedna vec. Potom som si všimol, a neviem, napríklad niekedy, keď nepodaj, a nie, to uvediem lepší príklad, že chcem akože, aby mi šéf zvýšil plat, napíš presvedčivý text. Tak keď to dáte do ChatGPT, tak je biednejší ako Bard. Bard to už napíše dosť presvedčivý text, ktorý môžete upraviť troška samozrejme a poslať šéfovi. Čiže na takéto veci, na to majstrovstvo rečí už več. Pozor, ale teraz ešte, ak môžem, jedna vec, ale ChatGPT vo verzii plus tej platenej je minimálne taký dobrý ako Bard. Oni to náročky tak spravili, že v začiatku bol ChatGPT dobrý, aby navnadili ľudí a potom momentálne náročky, to je môj názor, je teraz už tá základná verzia taká na nič, aby si si kúpil plus verziu. No, otázka je, že kedy bude taký nástroj, lebo bavíme sa tu o tom, že umelá inteligencia pomáha s programovaním a tak ďalej, ale to nie je tak, že ty napíšeš do ChatGPT a ono ti to naprogramuje. Hej, to asi fungujú nejaké modely, ktoré si možno vy v ajťáci, tak si to aspoň ja predstavím, viete niekde stiahnuť a tam vám to proste pomôže, tam to nahodíte nejaké veci, ktoré potrebujete, ono vám to prežuje, vypluje a máte to. Ale a kedy bude taký, že jeden nástroj, že ja neviem, poviem príklad, že napíšem tam, že hocičo a spravím mi to proste, ja že chcem aplikáciu na parkovanie v Trenčíne, dajme tomu. Už sú pokusy, dokonca aj minulý rok boli, volalo sa to, že AutoGPT. A je to taký autonómny agent, ktorý ti robí sám tú vec, zatiaľ to zlyhalo. A definitívne riešenie je všeobecná umelá inteligencia, to je ako keby, že umelý človek, ale ten ti spraví všetko. No, keď ako, čiže, a to je sci-fi, to akože len tak som uviedol. A tento rok, minulý rok bol taký rok toho, že sa to tak bádalo, že čo to dokáže. Tento rok sa už ide práve na takéto riešenia. To je jedna vrstva toho, čo bude tento rok. Druhá, že sa ide v rámci jednotlivých oblastí dohlbšia. Lebo aj tomu robotovi sa nezmestí všetko do hlavy, takže keď tam bude mať všetko, akože vedomosti o všetkom, tak môže to byť len určitý objem. Keď ale začneme teraz robiť napríklad iba lekársky GPT pre teba, tak môžeme ísť viac do hĺbky. Môžeme robiť potom GPT pre právnikov, programátorské GPT, ten už je dobrý, to je GitHub Copilot, to je skvelé proste napríklad už v súčasnosti. Čiže to bude tento rok hrať príjm. Aké ty vidíš vlastne rizika spojené s umelou inteligenciou? Ako by si to reguloval ty, respektíve? No, myslím, že tie rizika sú už jasné z toho, čo sa teraz v súčasnosti deje. A to je vlastne to generované AI video, medzi ktoré patria aj deepfakey. Pretože ja stále hovorím, že stále verím, že sa to nejako, že to nejako zvládneme, ale v podstate riziko to je, lebo ľudia veria všeličomu. Aj keď to je v podstate veľmi nízkej kvality a keď to bude naozaj dôveryhodne vyzerané, tak v takom prípade to môže byť problém. Čiže toto je taký prvý problém. A druhý problém je, ešte takto by som povedal, že je nesprávne myslieť si, že umelá inteligencia raz povstane a bude nás chcieť vykinožiť. Čiže ten koncept ako povedzme Terminátor
nie je celkom správny a keby aj bol správny, tak minimálne nie je relevantný. Čo ale je v podstate relevantné je, že nejaký zlý aktér sa zmocní pokročilej umelej inteligencie a bude chcieť ju zneužiť. Čiže ona nás nezabije, ale my sa ňou môžeme pozabíjať navzájom. Hej. Čiže to je vlastne takéto riziko. No a ako na to? Deepfake, vzdelanie obyvateľstva a toto ostatné, tak aj s tými jadrovými zbraňami sme to nejako zvládli. Tak analogicky pevne verím, že to zvládneme aj s tou umelou inteligenciou. Ináč tie jadrové zbranie... No, taká... že tá jadrová zbranie je v úvodcovku akože hlúpa, keď to tak poviem. Tá raketa je proste hlúpa, tak keď tá... nevystrelí len tak, hej, presne na nejaké... Vieš, ako to myslím? Veľmi dobre si povedal. No a v prípade je silná, je mocná, ale je hlúpa. A v prípade tej umelej inteligencie potrebujeme veľmi, veľmi múdru. Momentálne umelá inteligencia je v skutočnosti blbá. My potrebujeme takú múdru, že by si vlastne uvedomila, akože že by, múdru, emotívnu, empatickú, majúcu rado ľudí, pretože naozaj to už nebude len taký blbý nástroj, to bude dobrý nástroj a my potrebujeme, aby si ona uvedomovala tú, vlastne to, čo robí a keď teda vlastne, že ten ľudský život má určitú silu a tak ďalej. Čiže v prípade tej umelej inteligencie potrebujeme veľmi múdru a naozaj a potrebujeme na nasledovné nastavenie, že ako máš napríklad vzťah, musí mať taký vzťah k nám, ako my máme k malému dieťaťu, že malé dieťatko, povedzme, častokrát vypadá ti dačo, ale my ho milujeme, hej, a povieme, že dobre, dobre. A presne toto potrebujeme od nej, že my sme tu vyparatili veľa vecí, však sa tu zabíjame, ničíme všetko tu a tak. A my musíme ale napriek tomu tak ako keby, že vytrénovať, že to je OK, vy ste moji rodičia, alebo proste také dačo a nie, no proste ja vás mám rada. Neviem, či sa to dá. Je to skôr také, že až rozprávka, nie že sci-fi, ale v podstate toto... Čiže musíme niekde naprogramovať tak hlboko do toho kódu. No ale toto stále je také, že teoretické a jediné skutočné riešenie problému kontroly, že kedy nás to naozaj nemohlo, to je v ďalekej, ďalekej budúcnosti, je s tým splynúť. To znamená, že my budeme vlastne umelou inteligenciou a budeme v rámci toho, čo tým myslím, tak predpokladám, že po roku 2100 už väčšina ľudí bude žiť ako informácie v cloude. To znamená, že nebudú chorí, nebudú unavení a keď sa cloud, dokiaľ sa cloud nevypne, tak budú žiť večne a budú môcť cestovať po vesmíre rýchlosťou svetla ako fotóny. A to je niečo, ako proste náboženstvá to nazývajú, že nebo, tak prečo si ho nevytvoriť na Zemi? A keby si bol tak všemocný, hej, že by si žil ako cloude, dobrý film je Transcenders, hej, tak v podstate ťa neohrozí syntetická entita, lebo ty si ňou vlastne. Či ťa potom nevymaže, vieš, že kto bude mať kľúče od miešačky. Chápem. Je to problematické, ale hovorím, že toto je jediné riešenie. Jediné riešenie, ako nebyť v inteligencii predstihnutý niečím iným, je byť na úrovni. Martin, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa ti páči. Takže, no, teraz po tom všetkom, čo som povedal, ani neviem, čo by som ešte dodal, ale povedal by som asi toľko, že budúcnosť je oveľa lepšia, než si myslíte. Porazíme civilizačné choroby, podarí sa nám vyriešiť klimatické zmeny, vďaka veľkej produktivite, ktorú prinesie umelá inteligencia, nebude povinné pracovať a každý bude môcť robiť, čo chce. Toto je vízia budúcnosti, ktorá sa páči mne a pevne verím, že aj vám. Tak za ňu bojujme. To znelo, ako keby si kandidoval na prezidenta. Nestíhaš ešte? Nemám na to vek. Máš na to vek? Mám 38, potrebuješ mať 40. Okay. Ale možno raz. Ďakujem za rozhovor. Aj ja ďakujem.